Manželia mladí sú mladí nielen priezviskom, ale aj duchom a jesen života sa rozhodli stráviť aktívne. Záľubu našli v objavovaní hradov, zrúcanín a opevnení. O každom výlete si vedú podrobné záznamy a neodradia ich ani vrtochy počasia. Máme dve dcéry. Ja som mala 42 rokov. Keď sa nám narodil syn a keď trošku odrástol, tak som si vravela, no kam my len budeme chodiť. Tak sme si vymysleli, že na zrúcaniny a rôzne valy, hradiska. Tam pohrebení, čo som odkúkal od mapy. Keď sa nám tieto viditeľné a veľké zrúcaniny začali postupne míňať a potom sme začali vyhľadávať ďalšie. Koľkokrát sme šlapali aj po takýchto strminách a to som hľadal a premýšľal, že jak sa tam dostať. Ale ten problém dole. To som rozmýšľala, ako vôbec idem. No a vtedy nastávali niekedy situácie, jak to ja nazývam, že sme mali len obraz, zvuk nefungoval, ona išla nahnevaná predo mnou, akože to bývalo celkom zábavné niekedy. A skočím ti rovno do náručia. Nech vidia babku v zábere. Keď sme začali už navštevovať aj také miesta, kde zrúcaniny neboli, proste hradiská a staršieho obdobia alebo zaniknuté hrádky, tak tam sme si dávali veľakrát otázku tej predstavivosti, že ako to vyzeralo a prečo práve tu, bez technológie a bez všetkého, ako to tam budovali niekedy monštrózne valy. História tam dýchala každým kútom. Ľudia si vlastne až tu uvedomujú, že čo všetko možno sa tu prežívalo. Vždy som mal taký maličký sen, že na 5 sekúnd byť v tej dobe najväčšej slávy, že keby sa to dalo lusknutím prstá vidieť, ako to tam bolo. 10 sekúnd už by som sa bál, lebo možno nejaký kelt by na mňa namieril. Medveď nás zďaleka obchádzal. No a mali sme také šťastie, nešťastie diviakov, tých sme videli teda na mnohých miestach veľa. V zime sme chodili veľmi radi. Tedy není plato, tedy bolo zamrznuté alebo sneh. Keď sme išli na hrad Drňa, tak tam sme naozaj teda v gumakoch a zmoknutí. To sme išli jak armádni dobrovoľníci v pončách. Dokonca jelene sa na nás hora z kopca pozerali. Asi taký najvyšší, čo sme boli, to je vlastne najvyššie položenie opevnenie na Slovensku, to je Poludnica, to je taká fakt 2,5 hodinový výšlap. Na to treba už určitý druh kondičky. Aj sa tam troška po skalách treba lipcovať, takže bolo to také zaujímavé. Takto sme sa dostávali pomaličky do povedomia aj odborníkov, archeológov a mnohí na Slovensku nám fandili. A nezišne pomáhali, potom som všetky tie informácie nejakým spôsobom zhromaždil, vytrieďoval. Takže máme kompletný archív všetkých miest, čo sme navštívili. Keď to spočítam k dnešnému dňu, tých 1237 navštívených opevnení hradov, hrádkov, zaniknutých hradísk na Slovensku, tak je to veľmi dlhý príbeh. A keď niekto povie, že Slovensko je malé, tak by som ho vyviedol z omylu, lebo my len po týchto 1237 navštívených hradov, hrádkov a opevnení sme najazdili na aute 96 000 kilometrov a peši sme našlapali od auta na lokalitu a naspäť 2800 kilometrov. 5,7 krát sme prešli Slovensko od najvýchodnejšieho na západnejšieho bodu pešo. Dokedy budeme putovať? No keďže sme nielen duchom, ale aj priezviskom mladí, tak budeme putovať, pokiaľ nás naše nohy ponesú. Nedaleko máme Šášov, predtým sme prešli okolo Breznického a môžeš si vybrať. Ten Šášov je v pohode.